Potrebuješ niekoho, kto by ti vral, žehlil, varil, alebo prípadne s tebou rehabilitoval, ak bude treba? Nevravilo si, že chceš odísť a začať odznova? Dani, spanikáril som. Čo ešte chceš? Byť tu pri vás, keď ti bude nula robiť amniocentezu. Ja ti tu mám dohadzovať ľudí. Dohaď seba. Si vynikajúci lekár. Sestričky sa tu o teba pomlátia. Zostaneš doma se svým otcem. My sa budeme modliť, aby to dobre dopadlo. A je nejaká šanca, že budem rezať s váma? Nebudete. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.